Ahoj, ja som Radovan, toto je Natali, venujeme sa latinskoamerickým tancom a teraz si ukážeme tanec salsa. Aj keď sa salsa tancuje na 8 dôb, rátame iba doby 1, 2, 3 a 5, 6, 7. Na dobu 4 a 8 sa netancuje. Kroky na počítanie vyzerajú takto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teraz si ukážeme mužský krok. Partner začína ľavou nohou vpred, prenesie váhu a vracia sa naspäť na pravú nohu do prísunu s prenesením váhy opäť na ľavú nohu. Následne pokračuje pravou nohou vzad a naspäť na ľavú nohu do prísunu. Partnerka sa prispôsobuje partnerovi a začína pravou nohou vzad, pokračuje prenesením váhy naspäť na ľavú nohu a napokon urobí prísun. Následne pokračuje ľavou nohou vpred a potom naspäť na pravú nohu a ukončuje prísunom. Ako by to vyzeralo pri počítaní? A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A teraz si ukážeme salsu na hudbu. Budeme veľmi radi, ak prídete na našu webovú stránku salsadance.sk alebo salsadance.sk alebo nás naštívite na Facebooku Salsa